ako taký základ týchto čítaní nám poslúžila publikácia, ktorú napísal samotný Ján Pavol II 50. výročiu jeho kňazskej vysviacky a s názvom Dar a tajomstvo. Prajem vám samozrejme, aby tento čas bol časom takého vnútorného stíšenia sa a objavovania hĺbky života Jána Pavla II. Vypuknutie druhej svetovej vojny zásadným spôsobom zmenilo môj život. Je pravda, že profesori Jagiellovskej univerzity sa pokúšali začať ďalší školský rok, ale prednášky trvali iba do 6. novembra 1939. V ten deň zvolali nemecké úrady všetkých profesorov na zhromaždenie, ktoré sa skončilo deportáciou týchto ctihodných ľudí vedy do koncentračného tábora v Sachsenhausene. Takto sa v mojom živote skončilo obdobie štúdia poľskej filológie a začala sa fáza nemeckej okupácie, počas ktorej som sa najprv usiloval veľa čítať a písať. Práve z toho času pochádzajú moje prvé literárne práce. Aby som sa vyhol deportácii a núteným prácam v Nemecku, v jeseni v roku 1940 som začal fyzicky pracovať ako robotník v kameňolome, ktorý bol spojený s chemickou továrňou Solvay. Kameňolom bol v Zakrzovku asi pol hodiny od môjho domu na Debnikách a každý deň som tam pešky dochádzal. Neskôr som o ňom napísal báseň. Aj po rokoch, keď sa k nej vraciam a znovu ju čítam, javí sa mi neobyčajne expresívna v rámci onej osobitnej skúsenosti. Načúvaj, ako rytmicky a svojsky zunia kladivá. Ten búchod meriam vnútrom ľudí, ako ich tá sila sáče. Elektrický prúd vrtá kameň, rieka skália ožíva a vo mne pevnie myšlienka deň po dní. Že iba v ľudskom vnútri bedlí celá veľkosť práce. To bolo z básne Kameňolom, Matéria. Bol som svedkom toho, ako pri odpálení dynamitu kamene zabili jedného robotníka a to na mňa veľmi silne zapôsobilo. Zodvihli telo, hlúčik mlčky kráčal. Až vtedy námaha sa z neho vytrácala, tiež znak krivdy. Tiež z básne Kameňolom, pamiatke spolurobotníka. Zodpovední za Kameňolom, a boli to Poliaci, usilovali sa uchrániť nás, študentov, od tých najťažších prác. Mne napríklad dali za úlohu pomáhať Mínerovi. Volal sa František Labuš. Spomínam ho preto, lebo nieraz mi dohováral: Karol, mali by ste ísť za kňaza. Veď spievate dobre, máte pekný hlas a bolo by vám dobre. Myslel to úprimne a vyjadroval presvedčenie, ktoré prevládalo v spoločnosti o postavení kňazov. Slová toho starého robotníka mi utkveli v pamäti. V jeseni roku 1942 som sa definitívne rozhodol vstúpiť do krakovského seminára, ktorý pôsobil v ilegalite. Prijal ma rektor Ján Pivovarčík. Táto skutočnosť mala zostať v tajnosti aj pred najbližšími osobami. Začal som študovať na Teologickej fakulte Jagiellovskej univerzity, takisto ilegálnej, pričom som naďalej pracoval ako robotník v Solveji.
Počas okupácie arcibiskup metropolita založil ilegálny seminár a umiestnil ho pod strechu svojej rezidencie. To kedykoľvek mohlo vyvolať tvrdé represie zo strany okupačných úradov, tak voči predstaveným, ako i voči bohoslovcom. V tomto zvláštnom seminári som bol po boku milovaného kniežaťa metropolitu od septembra 1944 a zostal som tam spolu so svojimi kolegami až do 18. januára 1945, do dňa, alebo lepšie povedané noci, oslobodenia, pretože práve v noci Červená armáda dorazila do predmestia Krakova. Ustupujúci Nemci vyhodili do vzduchu Devnický most. Spomínam si na tú hroznú detonáciu, ktorej tlaková vlna rozbila všetky okná arcibiskupskej rezidencie. V tom čase sme boli v kaplnke na pobožnosti, na ktorej bol prítomný aj arcibiskup. Na druhý deň sme sa pustili do nápravy škôd. Musím sa však vrátiť do dlhých mesiacov, ktoré predchádzali oslobodenie. Ako som povedal, žil som spolu s ostatnými mladíkmi v arcibiskupskej rezidencii. Už na začiatku nám arcibiskup predstavil jedného mladého kňaza, ktorý sa stal našim špirituálom. Bol to Stanislav Smolenský. Po štúdiách v Ríme človek veľkej duchovnosti, ktorý je dnes emeritným pomocným biskupom v Krakove. Otec Smolenský nás začal na pravidelných stretnutiach pripravovať na kňazstvo. Predtým sme mali za predstaveného iba prefekta v osobe Kažimierša Klózaka, ktorý študoval v Louvain a bol profesorom filozofie. Ten v nás pre svoju askézu a dobrotu vzbudzoval veľkú úctu a obdiv. Podliehal priamo arcibiskupovi, pod ktorého spadal aj náš tajný seminár. Po letných prázdninách roku 1945 bol za nástupcu Jána Pivovarčíka za rektora seminára vymenovaný bývalý špirituál seminára spred vojny Karol Kozlovský, pochádzajúci z Vadovíc, ktorý v tomto seminári prežil takmer celý život. Tak ubiehali roky mojej seminárskej kňazskej formácie. Prvé dva, ktoré sa v študijnom programe venujú filozofii, absolvoval som v ilegalite ako robotník kameňolomu. Nasledujúce 2 roky boli späté so štúdiom na Jagiellovskej univerzite, hoci prvý povojnový rok bol ešte veľmi neúplný. Normálny bol až školský rok 1945-46. Na teologickej fakulte som mal šťastie stretnúť niekoľkých vynikajúcich profesorov, ako bol napríklad Vladislav Vicher, profesor morálnej teológie, a Ignáci Rózický, profesor dogmatickej teológie, ktorý ma uviedol do oblasti vedeckej metodológie v teológii. Dnes som plný vďačnosti voči všetkým svojim predstaveným, špirituálom a profesorom, ktorí v období mojich seminárskych štúdií sa pričinili o moju formáciu. Nech ich Pán odmení za ich úsilie a obete. Na začiatku 5. ročníka ma arcibiskup poslal do Ríma na ďalšie štúdium. Preto som bol, skôr než moji spolužiaci, vysvetený za kňaza 1. novembra 1946. Toho roku bol náš ročník pre pochopiteľné príčiny málo početný. Bolo nás do Vedna iba 7. V súčasnosti žijeme ešte 3. To, že nás bolo málo, umožnilo nám nadviazať hlboké priateľské vzťahy. To sa týka istým spôsobom aj vzťahov s našimi predstavenými a profesormi, tak v čase ilegality, ako aj v krátkom období oficiálneho štúdia na univerzite.